Jezdíme s odvahou do míst, která nejsou pro každého. Milujeme výzvy, cestování a posouvání vlastních hranic. Jsme Expedition Club a tohle je náš podcast. Dnes s Jury Fukom. Vyhrávat umí každý, ale prohrávat, to už chce charakter. Tohle životní motto provází mého dnešního hosta při jeho horských výzvách. Juraj Koréň je považován za jednoho z nejextrémnějších slovenských dobrodruhů a paraglidistů, známý pro své solové výstupy, přelety, účast na světově nejnáročnějších hike and fly závodech, jako je Red Bull X Alps a překonávání slovenských rekordů v paraglidingu. Má pověst blázna s nulovou... Čo sa ešte nedozviem, kokso. No len poď. To je prdel, protože... to by... Ti napsal někdo druhý? Ne, to mi vyhodil jako... Chat, no, ne chat, to mi vyhodil, když jsem jenom zadal prostě Jury Fuk, toto. A já jsem si to ještě jako trošičku tam vyšperkoval, ale tu kostru, ne? A to je, má pověst blázna s nulovým půdem sebe záchoví. Kde na to chodíte, hoši? Tak já to dám znova. Nie, pohodě, já si myslím, že to byl skvělý... No dobré. Neočekávaný začiatok. Tak jo, tak ti tady vítám. Čau Ďuro, díky, že jsi dorazil do našeho podcastu. Dal som sa celú cestu, nevieš si predstaviť, čo to bolo šoferovať po okreskách okolo Brna s mojou dodávkou, ale... Ty jsi jel po okreskách? No, ja idem späť si pod Snežkou, kámo. Mimo dálnice teda. No tak niekedy tam bola, ale väčšinou nie. No tak ty naše dálnice jsou také okresky občas. Skús na Slovensku. To je ještě trošku jiný level, to máš pravdu. No, nám se to dneska podařilo propojit hlavně, protože máš tady u nás v expediční klubovně přednášku. O čem bude? Bude o Red Bull X Alps, teda vlastne minuloročnom 2025. Ja som veľmi poctený a rád a fakt sa teším, že som dostal tú možnosť, pretože na iné festivály organizované vami spomínam síce mlžne, ale za to veľmi, veľmi intenzívne a s radosťou, pretože to malo veľmi slušný štýl. Jmenovitě Festival na divoko. A presne tak, mrakotím, tam bolo hodně mrakot. Můžeme se těšit na další účast tvoji někdy? Záleží, či ma přijmeš pozvání? Určite. Tě určitě chcem pozvat. Fúha, lebo tu už Standa vravel, že dvakrát to málo kedy sa stane. Fakt? No tak. Tým som ho nechcel dostať pod tlak od kolegov. Standa, ten už je dávno pod tlakem. Ten musí být pod tlakem, aby fungoval. To poznáme. No tak se budeme těšit. Pozvánka na divoko určitě přijde i Jury Fuk. Tak. No, bohužel dneska přednášku nestihnu, tak to s tebe budu muset tady vytáhnout nějaké moudra ve studiu aspoň. Len smelo, poďme na to. Pojďme na to. Tohle je podcast Expedition Clubu, takže vlastně z toho, co děláš, z té palety činností, tak mě budou nejvíc zajímat asi expedice a řekněme výstupy na nějaké kopce, ale taky tvoje sféra na životní filozofie a tak dále. Takže máme se na co těšit a na úvod bych si rád ujasnil pár věcí. Len poď. Máš v sebe vikinga, Ďuro? Keby som mal, tak sa cítim veľmi poctený. Niekedy áno. Najmä... Já si myslím, že máš teď trošku. Tak jsi možná ten nejlepší, nejpovolenější osoba na to, abys mi vysvětlil pojmy, jako je Valhalla a Ragnarok. Dobre, poďme, ale tých vysvetlení je samozrejme viacero a do tých mojich prenášam to svoje pochopenie, nejaké. Tak to, prečo sa mi páči tá idea Valhaly, je práve to, že sa tam dostávaš v podstate za... nazvime to metaforicky odvážny čin, teda, že si umrel v boji. Hej? Dneska sa už málo kde rúbú ľudia mečmi, aj keď to zoberieme z toho čistého sekerami, a tak jasné, budeme to rozvíjať. Náhodou najrozšírenejšou zbraňou vikingom bola kopia, ale fakt, jo. tak vravia vykopávky, ale proste zomrieť tou smrťou v boji a ukázať vlastne tú odvahu a vtedy máš možnosť sa dostať do Valhaly, do toho krásneho miesta, kde ťa donesú krásne baby, valkýry. Aha. Môžeš celý nech chlastať a každý večer bojuješ. A tým sa vlastne pripravuješ na tú záverečnú bitku Ragnarok, ktorá príde na konci sveta, kde si to rozdajú proste tí bohovia medzi sebou. Niektorí zradia, niektorí nie, s rôznymi príšerami a tak podobne. Aha. Takže
Samozrejme, ja to beriem z toho metaforického hľadiska, lebo keby som... Ale připravuješ se na to dost. Minimálně soudě podle videí, co jsem měl tu čest slednout. Samozrejme, je to super, pretože keď ideme do tej filozofickej hĺbky, čo neviem, že je správne, ale mňa to proste už dlhé roky s tým pracujem, ako sa vyhecovať do toho, že proste si poviem, že dobre, tu teraz idem, a je vysoká šanca, že tu proste zomriem, ale idem tam, lebo to proste si verím, že na to mám, a keď nie, no tak sa na to pripravíš. Vieš, že ako sa vyhecovať, pretože subjektívne ten strach je vec, ktorá dokáže z ľudí spraviť proste, že odbehne preč, hej? Že chytí takú paniku, že len utečie, alebo napríklad zamrzne. Hej? Ale ja sa potrebujem dostať do situácie, že aj keď sa bojím, tak proste som schopný čiastočne racionálne pokračovať a nezbaliť sa. Takže vyhecovať sa pomocou metalu, a ten metal je veľmi často proste prepojený práve s tými vikingami, takže s tou severskou mytológiou, takže toto je moja vízia, ako a čo je tá Valhalla. Jo, ale tak jako jde to něco, tak trošku proudí z tebe vlastně v tomhle směru. Tak minimálně tam tak působí, víš, vždycky. A ty se vlastně snažíš dostat před tím výkonem takového mindsetu válečníka. Ano, do toho berserku. A to je akože... Priam by som ti zažiť ten pocit. Není to jednoduché, ale proste to penzímom riavky a proste bomby šupy. Samozrejme, opäť hovoríme o ja nie som nejaký vysokovýkonný lezec ani nič, ale proste cítim tú takú vnútornú silu sa do toho pustiť a niekedy sa mi stane, že sa do toho správneho, nazvime to berserku, nedostanem a normálne sa proste vrátim z tej steny, lebo mi to nejde. Aha. Nie často, ale stane. Ale to je jako dobré, že jsi ještě v kontaktu právě s nějakým... S realitou? Jo, přesně tak, protože kdybys nebyl, tak vlastně jako jedeš dál a prostě nevidíš ten jako blížící se průser. To je podle mě důležité, víš, ještě jakoby trošičku být někde v kontaktu, no. S realitou, ano. No už si mi to trošičku tady vzal z úst, ale jak ti v tom pomáhá metal, teda je to vlastně to, co tě jako tak vybudí v podstatě ještě tím dalším smyslem? Áno, vraveli o tom už starí Gréci. Ja tak nechcem povedať, že labzujem medzi nejakými dvoma vierami, ale ten svet je veľmi často podľa mňa prepojený, lebo obidva tie svetonázory, aj ten antický grécky z môjho chápania, aj ten severský proste vedú k tomu, že vlastne podstatou života je niečo vykonať. Že proste, ja neviem, tých Grékov definuje moment, kedy zomrú, je vlastne to, ako si žil. A to isté je aj celá tá severská, z môjho ponímania, mytológia, že proste umri v boji. To je ty kokos, nie starý dôchodca, že ti zastaví srdce, ale a neviem, nepamätám si to meno, ale proste nejaký starý dánsky kráľ už bol akože 60-70 a že kurník šopa, ja nemôžem zomrieť na starobu. Tak normálne zorganizovali chlapi, sa dohodli so susedmi, zrobme bitku, lebo ja musím, ináč sa nedostanem do Valhaly. Tak sa normálne proste 1000 vikingov márovalo, aby typek neumrel na starobu. Se mu nezadařilo prostě celých 60 let. Jo? Umrieť na boisku. Tak, ale chápeš proste, steku, no, 1000 ľudí sa tam ide zabiť. Nie byť, zabiť, aby šéfko to dal. A oni normálne to zrobili. Neviem, kde to bolo v Dánsku, nejaké 7. 8. storočie, ešte pred tými výpadmi do Veľkej Británie. Som to čítal na Wikipedii a si hovorím, tak, hoši, vy ste riadne hustí. A povedlo sa teda, jo? Ak si to dobre pamätám, tak sa mu to podarilo. Asi tomu šiel naproti dosť. No. Myslím, že bol v prvej rade, no. To dosť často aj robili, že tých starých dali do prvej, aby teda mal posichrovali. Mal miestenku istú. No dobré, tak proč vlastně teda vzlížíš k filozofii stoicismu? A co ti vlastně, co z toho v tebe rezonuje? Ešte som nedopovedal tú pointu z tej prvej otázky, predchádzajúce, že ako ten metal. A vravil som, že teda aj Grékov, a starí Gréci hovorili, že v podstate správna hudba dokáže vybičovať mužské srdcia k veľkým činom. A nemôžem nič iné len súhlasiť, lebo naozaj, keď to je také, vieš, tie metalové ody, to ťa nutí revať, zjapať. Poznáš Adama Ondru? Jasne, jo. A on kričí. By si neveril, akú to má silu, to tak si zarevať. Musíš poslať tú energii, že vlastne do toho. Kukus, ale akože je k tomu nejaký proces, ako sa do toho vybičovať. A ja neviem, ja som tak zareval na tigra a tiger ušiel.
na medveďa a som ho naháňal. A diviaky som naháňal s holými rukami. Hej, akože si povieš diviaka, divočák, vieš, to ťa vie rozpárať, ale sa on bojí viac než ja. A ten tiger to byl normálně velký, prostě vzrostlý. Áno. Dospělý tiger. No, v noci v džungli. Tigří mládě, nebo... V Nepále. Vieš čo, nebolo to mláďa. Fakt, akože keď som si potom púšťal, ako to ten zvuk, jo. ak si bol niekedy na Jurskom parku a tie efekty, čo tam akože ten Tyrannosaurus predvádza, si v tom kine a z každej strany to na teba dzigá, ten proste strašné decibely, tak niečo veľmi, veľmi, veľmi podobné povedal by som, že lepšie. Keď som sa postavil do ohňa, zareval som nás a začal sa hádzať proste. Takže máte Slováci průpravu prostě z domoviny, víš, jak to je dobré, no. Nemusíš mať pravdu, ale musíš zjapať hlasnější. Jo, já jsem někde možná slyšel v nějakém rozhovoru s tebou, nebo jsem to četl, že ty si už na střední škole letal radši padákem do školy, než bys chodil, bys mohl potkat medvěda. S tým medvěďom... Trošku jsem to překroutil, trošičku, ale lítal jsi do školy normálně. Zo školy. No, lebo najlepšie na lietanie je po obede. Jo, po obede, čiže ideš do školy a potom odletíš preč. Až sa to nahřeje trošku, začne stúpať prúdy. Tak nejak to bolo, no. Tam vznikla tá prezývka Ďurifuk, ktorú si mi dneska objasnil, že prečo ma v Čechách volajú Čárifuk. Ja som si myslel, že to je nejaká hovadina, ale... Ja som si pôvodne popravde myslel, že i Ďurifuk je nejaká postava jako z nejaké pohádky, víš, ale ne. To je len jeden. To si len ty. Tak možná někdy bude... Znie to veľmi skromne. Na tvůj počest nějaké dílo natočeno, nebo... Ty vole, to dopadne. Prosím tě, pojďme tomu dát zase trošičku vážnější notu. Mě zajímá to ještě propojení, teda, když si teďka tady už nějak propojil ty dva filozofické směry. Prostě vikingskou mytologii plus tu stoickou filozofii, tak proč vzhlížíš k té stoické a vlastně co v tobě rezonuje tady z tohohle starého antického přístupu? Mne sa na tom antickom prístupe trochu viacej páči to, že to nie je len čisto tá surovosť toho severu, ale naozaj aj proste tá kalokagatická idea, že v silnom tele je silný duch, alebo v zdravom tele zdravý duch. Teda nie len proste svaly a tá surová fyzická agresia, ale aj nejaké tie vedomosti a teda pochopenie sveta a tých rôznych procesov v prírode a to je viac naviazané na to paraglidingové moje pôsobenie, lebo v podstate o to tam ide. No a stoicizmus ja som tak postupne cez otca, ktorý mi takými svojimi nejakými hláškami, kým žil, ma dával do late. Napríklad jednou z tých jeho hlášok bolo, keď som prišiel ako asi 19-ročný ako majster Slovenska, alebo prvý som vyhral nejaké preteky a co, ja som prvý. Prvý? Ale prvý vyhrávať to vie každý, ale vedieť prehrať to už chce charakter. A presne hovorím, že to čo má byť? Akože každý normálny otec by proste a ruku a to je môj. Hej, ale nie, otco to proste zobral takto a som mu za to... zamyslel, no? Sebe. Presne. A myslím si, že hodne dlho to padalo na úrodnú pôdu, tieto rôzne jeho usmernenia. No a ten stoicizmus, no jednou z tých základných pilierov stoicizmu je teda ovládať svoje emócie, čo je trochu zvláštne, keď tu hovoríme o tom rúčaní na tigrov a tak, ale v tom mojom myšlienkovom pochode je to proste ovládanie, lebo do toho berserku, do tej agresivity, do nejakej steny sa proste vedome snažím dostať. Teda chápem to tak, že sa snažím ovládnuť svoje emócie a mali sme tu takú tú debatu, že rozlíšiť vlastne to podstatné, čo dokážeš ovplyvniť a tým sa zaoberať a to, čo nedokážeš ovplyvniť, tak tým sa proste netrápiť. Tým pádom si akože veselší človek. No a celá tá filozofia je hodne komplexná, ale tých základných pilierov ako život meriame činmi, nie časom, si myslím, že keď sa môžem pozrieť, čo dokázali ľudia, ktorí to povedali, hej, že ja neviem, toto síce je Senecová kvóta, alebo teda Seneckov citát, ale trebárs Sokrata Sakra poznáme všetci. Hej? A on bol taký tým jedným z prvých, ktorí ešte to nevolali stoicizmus, ale jeho idei pretrvali
On nenapísal jednu jedinú knihu. Ale všetci to meno poznajú. Dobre, poznajú ho cez niekoho druhého, hej? Ale proste, čo asi musel ten človek byť? Keď ovlivňoval tak moc druhé, že No. to posílal ty své myšlenky vlastně skrz další lidi. No. Takže spíš tak jako takový učenec v podstate. Presne tak. Ale zároveň on napríklad bojoval vo falange, hej, v tých peloponeských vojnách. Čiže nie len kecať, ale aj konať. Takže to je tvoje životní moto. Nielen kecať, ale konať. A to je to, co žiješ. To by som citoval asi Seneku, ktorý povedal, že najprv, že za správneho muža hovoria jeho činy, nie jeho ústa. Preto som tu a preto vyprávam a mudrujem. Takže zdá sa, že som na zlej ceste. Ale mudruješ o svých činech. Takže aspoň tak nemudruješ o činech jiných, tak jako já třeba. Ale to príde. Takže Ty si o rok starší, takže o rok možno som na to vyspel. O rok zkušenější a moudřejší samozřejmě. Je to tak. No. A tady jsme si zodpověděli další otázku, co jsem měl. Teda tvůj oblíbený myslitel je Seneca. Jeden z nich, Marcus Aurelius Seneca. Jo. A ty asi tím, jak vlastně trávíš hodně času takhle solo někde, tak celkem nevím, zabředáváš do knih a tady do těch jako filozofických hlubání a tak. Snažím sa, ale sú to také obdobia, nedá sa to samozrejme stále, ale nie je nič krajšie ako byť proste mesiac niekde v Himalajách alebo na Novom Zélande a písať si, rozmýšľať. Jo, ale máš ten čas na to, že jinou realitu úplně, kdy dokážeš přepnout a dokážeš se vlastně ponořit mnohem hloubš. Je to práve to najkrajšie. Takže to máš vlastně nejradši na té samotě? Hlubání. To hlubání. Čas přemýšlet. A nad nesmrteľnosťou chrústa, neviem, na tom Novom Zélande, keď som bol, teraz celá expedícia trvala cirka mesiac, koľko som bol, či 27, či 25 dní v akcii, to neviem, lebo nejaké 3 dní som sa tam nepohol z miesta, bolo tak zle počasie, že sa mi to neoplatilo, ale proste normálne ležíš v tom stane a jediné, čo ťa trápi, je, že prečo fúka a skade. A ako to proste, že prečo? Prečo tu tak fúka a nie hen tak a prísť tomu na klub. Si povieš hovadina, rozmýšľať o vetre. Hej, ale ja som tomu... paraglidista, tak ne? Áno, ale akože do takej miery fakt, že 1,5 dňa som proste ležal, bolo zle, fúčalo strašne silno. Ja som rozmýšľal úplne, že prečo. A keď som sa z tej expedície vrátil, mi to celé pri tej prednáške, ktorú som si pripravil, mi to tak pozapadávalo, že aj sakra, tak to je. A prišiel na to teda. A na pár vecí som prišiel, o ktoré som nevedel dovtedy vyjadriť nejakými slovami, ale toľko som tam nad tým špekuloval a zapisoval a rozmýšľal, či už to boli údolky, či už to bol fén, alebo bríza, čo sú také paraglidistické. Ale to je tak v pohodě. To mě třeba i tohle zajímá. Třeba letání na Novém Zélandě je teda hodně specifické, nebo jiné oproti letání třeba v Alpách, nebo tady v našem prostoru? Vstupuje tam asi hodně jiných. Oproti Alpám je to o trošku náročnejšie, ale oproti Čechám je to totálne iná liga, pretože už Alpy sú oproti československej realite o niečom úplne inom. Jo. Čo sa týka toho počasia, povedal by som, že sa všetko výrazne viac komplikuje, ale zároveň sa výrazne zjednodušuje, čo je trošku taký protiklad, ale ide o to, že čím sú tie hory väčšie, rozlahlejšie, tak ich sila, akou dokážu ovplyvňovať to počasie, je väčšia. Hej? A proste tie Alpy už majú efekty, ktoré sa v našich ani na Slovensku v tých nízkych, vysokých Tatrách, to je proste malé. Hej? A tým pádom je predvídateľnosť a využiteľnosť tých silnejších efektov nižšia. Hej? A preto sa na Slovensku lieta, čo ja 200 kilometrový let je, že ty kokso, a v Alpách 200, že som nemusel ísť. Takže nejde jenom o to, že uděláš nějaký rekord, přiletíš, řekněme, 300 kiláků nějakých, ale záleží, kde ho uděláš. To je veľmi dôležité. A kde sú nejlepší podmienky třeba na dělání rekordu? Tak v tom Francúzsku, kde som bol minulý srpen alebo v Južnom Tyrolsku. To sa bavíme o hodne špecifickej disciplíne, teda o preletoch na vzdialenosť na uzavretej trati. To nebudeme môcť rozvíjať, ale proste je to tá... To je ten trojuhelník. Áno, tá kráľovská disciplína. Prečo? Lebo to robím, keby som robil niečo iné, tak niečo iné je kráľovská disciplína. Ale nie. Hovoria o tom aj iní ako o kráľovskej disciplíne, no ale
tie podmienky sú veľmi dôležité, pretože ako všetko, proste paragliding už existuje nejakú tú dekádu, takže už to nie je len proste amatérsky, komu sa pošťastí, ale už sa tlačí na pílu. Keď sa tlačí na pílu, idú tie extrémy, tie rekordy, doťahuješ tú skrutku, čiže každá tá drobnosť... Jsi hodně na hranu? Áno. Ja, ale tak hodne sa posúva aj nejaký materiál, ne? Áno. Všetko sa posúva, ale už to, neviem, čo by som to prirovnal, a možno 30. roky minulého tisícročia, teda 1930, tie prvé horolezecké výstupy na veľké severné steny a tak, boli to husté veci, hej, a dal to jeden človek proste z milióna a dneska tie severiky sú schopní vyliesť s vodcom takmer akože priemerný, teda napríklad aj ja, síce bez vodcu, priemerný lesci, hej, lebo proste tá vedomosť nedokázali liesť ľady, pretože nemali predné hroty, hej? No jasne. Taká blbosť. Kedy si bol proste Vejgeri, ten ľadový pavúk, ten biely pavúk, ľadová, čo ja viem, či to je vôbec trojka ľadová, je proste sračka, hej? Tak to bolo proste koniec sveta, tam nevedeli postaviť. A ty si tam ideš, že je aký problém, kokšo. Lebo proste technika. No ale to čo chcem povedať, že keď chceš vyslovene lietať veľa, tak musíš priťahovať a to znamená, musíš chápať viac a využívať čoraz väčšie a väčšie že anomálie, ale detaily, ktoré ti môžu pomôcť k tomu byť o ten kilometrík lepší. Jasné. No ale už jsme si tady zabředli trošku do toho lezení těch velkých stěn, tady furt říkáš, že je to hrozně jako průměrný výkon, ale jako dát si solo, prostě to, co si zdal solo ty, tak to je podle mě už jako někde jinde, ale dostaneme se k tomu. Já bych ještě to chviličku držel v té lehce filozofické nebo takové jako hlubové rovině a mám tady další citát. Strach je můj milovaný nepřítel, který rád používáš, když se tě někdo zeptá na strach. Jsou to tedy slova Exuperyho. Ďakujem. A mě by právě teďka zajímalo, abys mi proto jsem se zeptal takhle, abys mi neodpověděl zase tímto citátem jenom, tak trošku hloubš. A jak to máš teda s tím strachem? Předpokládám, že se bojíš rád a je to pro tebe nějaký ten jakoby, hlavní přísada do toho koktejlu, toho upojného dobrodružství? Je to veľmi, veľmi dôležitá prísaha. Prísada. Je to veľmi dôležitá prísada a v podstate je to najkrajšie, alebo najväčšie percento toho zážitku je práve, že som sa mohol báť. Je to ťažko vysvetliteľné, ale pre mňa je to osobne odmena, keď sa proste dostanem za tú hranu, ktorá samozrejme o tomto sa dá veľa diskutovať, lebo ja osobne to beriem tak, že máš nejakú komfortnú zónu, ktorú nazvime s tým percentám. Hej? Že to si OK, dokážeš racionálne uvažovať, proste si OK, nie si vystrašený. No, lenže keď posunieš tú hranicu trochu ďalej, dostávaš sa do nejakého opojenia, toho adrenalínu a tak ďalej. Dôležité je neprekročiť tých, ja hovorím o 130%, že si nad svojím normálom, hej, ale nie si nad svojím maximum, kedy proste iracionálne rozhoduješ, utekáš alebo proste tuhneš a nevieš čo. Pri lezení to proste poznáš, keď ti dochádzajú sily, že ty kurza, teraz nevieš, že hore, dole, doprava, cvaknúť. No. A pritom sa zbytočne zatínaš napríklad a tak podobne. A viac sa vysiluješ a výsledok je teda horší. Keď s tým dokáže človek pracovať, tak je to krásne, že do tých 130, áno, som vystresovaný, mám proste rozšírené zreničky, nie som hladný, keď letí okolo vystrelená guľka, tak ju chytím do zubov ako James Bond, hej, ale stále cítim, že keď je nejaký problém, tak sa dokážem, dajme tomu, zamyslieť a rozhodnúť sa v rámci mojich inteligenčných možností, nazvime to, že racionálnym smerom, čo nie vždy, ale sa podarilo. Napríklad z Matterhornu som to prepálil. A je to krásny pocit. Prečo mňa sa napríklad pri lezení, keď som začal trochu liesť, ľudia si presne, že ty si blázon a zomrieš a neviem čo, zomrie každý, otázka je kedy a kde. Ale pri tom lietaní, keď začínaš, si tam sám. Nemáš to láno a proste letíš a niečo sa stane, čomu nerozumieš vtedy na začiatku. Hej? A ja som sa bál proste polovicu času, čo si vo vzduchu, teraz letíš 8 hodín a 4 hodiny sa bojíš o život. Čo sa deje? Ja neviem, čo sa deje, neviem prečo a kedy sa to vráti. Takých zážitkov postupne proste zbieraš a potom začneš liesť, tak sa chceš báť, nie? Lebo však si na to zvyknutý. Do nejakej rozumnej miery, samozrejme.
Koniec monologu, to bola bodka. V pořádku, byla tam. A k čemu je podle tebe dobrý strach teda? Jako, proč vůbec... Nebo nějakou využíváš? Komu je dobrý? No, pojďme. Ja som z neho šťastný. Ty jsi z něho šťastný, dobré. A jinak, k čemu podle tebe jako vyslouží strach? Tak k zachovaniu života, pravda? Většinou. Přesně tak, jo, že ty vlastně jdeš proti tomu, snažíš se to furt jakoby šroubovat co nejdál, že jo, a ten strach jakoby překonávat, ale jdeš tomu jako hodně naproti. A podle mě musíš jako velmi dobře znát tu hranici svých možností a jako strašně dobře to umět odhadnout. Kam až můžeš jakoby to, že zajít? To je veľmi ťažko vysvetliť, že či skutočne poznám tú svoju hranicu. No já si myslím, že jako jelikož se dostáváš na hodně velkou hranu, tak si myslím, že jsi v tom dobrý, asi. Ešte stále žijem. To je... Ešte stále žiješ, přesně tak. Ale tak môžeme o tom srandovať, ale cez to vystavovanie sa, dajme tomu, že tým, niekto to volá extrémy, hej, ale proste to, čo bolo jedenkrát 130% a teda som vystresovaný, tak dosť často sa stane, že druhýkrát už je to norma. Lebo som to zvládol, no tak môžem zase ukročiť vyššie. Jo, a přesně hledáš tu svoji hranici. Takže v podstatě tím rosteš. Někam. Môže byť. Je to sranda sledovať, lebo dosť často, akože ja sa nedostávam cez nejakú naozaj tú priemernú hranicu, lebo lies šesky, dobre solo, mal som niekedy lano, 5 som freestaloval a tak, ale potom to presedláš do iného a ja viem, teraz som začal trošku viacej lyžovať a pamätám si, lebo mám stále tie videá, mám tu proste zapísané, mám tu v hlave, že ako som sa pred 2 rokmi báli 40 dole kopcom, hej, a že proste, a ty kokos, tu bola lavína, dačo. 40 stupňov. Treba 40 stupňov a proste tá rýchlosť 40. Teraz proste si to rúbem 2-krát toľko a že je to pomalé, hej, ale že vidíš ten krôčik a dokážeš ho aj akože zmerať. Tým pádom, že neriešim len jeden šport, tak sa viem stále radovať, lebo dokážem sa zažívať znova ten progres. Áno, aj keď je to stále v tých priemerných medziach, ale proste cítiš to tam. A je to krásne cítiť proste, ako bol ten nepriateľ, ten strach vlastne tvojim najlepším kamarátom, lebo vďaka nemu si podrastol. Takže cítiť strach je podľa tebe něco jiného než bát se? To je hodně filozofické. Já nevím, teď mě to napadlo, spíš, že si to je třeba, že cítíš strach, ale ten strach tě neovládne a v momentě, kdy tě ovládne, tak se bojíš. No, mohli by sme to takto nazvať. Budem s tým pracovať do budúca. Zajímavý koncept. No, tak hele, já jsem se jen tak tady potřeboval mít pár dotazů tímhle směrem, abych jako věděl, jestli teda ten strach vůbec cítíš, jestli to jako zažíváš ty pocity a tak, nebo jestli si přepnutý někam jako... Samozrejme, že mám. Napríklad pred asi týždňom, keď som odchádzal z Zillertalu, tak som si mali skočiť base, akože kamož mi navrhol, že ma vyhodí. A hovorím, kamo, dneska na to nie som pripravený. Že nepracoval som od rána na tom, aby som sa dneska vrhol. To je něco, na co potřebuješ velkou mentální přípravu. No ja som tam vždycky posranej. Vždycky, kolikrát si skákal už? Fú, ja si to nejak úplne nerátam, ale tak možno 60-70 krát. OK, aha, já jsem právě jako nevěděl, že už je jich tolik. Já jsem viděl jako na tvém kanálu vlastně ten jeden seskok, to byl první. Máme chvíľu čas to rozvinúť? Že Poďme to rozvinúť. Dobre. Tak base je skákanie z pevných prekážok. To znamená antény, mosty, skaly a budovy a tak. Tých skokov mám 13. Že som skočil zo skaly alebo z mostu. Hej, to je, že skutočný base. Hej? Ale ja trénujem tak, že skáčem z paraglidu, ale s baseovou výstrojou. Hej? Akurát máš tam to bezpečie, že si v otvorenom priestore. Čiže nehrozí to, že sa tresnem o skalu. Jasne. A trénujem to, čo by som normálne mal trénovať treba z lietadla, ale to stojí strašné prachy, ale na padáku ťa hodí kamoš zadarmo. Lebo raz hodím ja kamoša, raz on mňa, hej, čiže sme si 50-50 a je to v pohode, ale stále máš malú výšku, no malú. Na base jumpera máš šílenú výšku, je to skoro kilometr nad zemou, čo si to je pohoda. No, ale máš stále padák, ktorý si balíš ty sám a máš len jeden. Hej, žiaden záložák a tak ďalej, žiadne automatické a podobné veci. A pristávaš niekde v poli alebo bars kde. Čiže to voláme srandovne, že PACE, Paragliding Ascent, Safe Exit, akože prístup na padáku a máš bezpečný výskok, ale aj toho sa bojím, lebo fakt akože 25 rokov som sa
parašutistom a všetkým benchjumpom som sa smial. Že padaj. Debili, čo padaj. Ale potom proste mi jeden môj kamarát Áron povedal, že jak začal proste s tým basom, tak má pocit, že zvládol ten element, lebo dokáže stúpať, dokáže letieť do diaľky a dokáže aj padať. A ja akože 25 rokov, keď sa bojíš toho pádu, že je toto najhoršie pri lezení, pri lyžovaní, pri lietaní, proste padať je Jasne. koniec. To je ultimátny strach proste. No a kámo hore na tej skale, ja som takú prdel som mal otvorenú. Som tam, ja neviem, pol hodinu proste sa približoval k tomu odrazovému mostíku a stále sa bojím a potrebujem na to sa pripraviť nejako. Ale potom 3 dní taký vysmiatý, jak proste herák do žily. Úplne. Jestli to práve není ako herák do žily, že fakt potrebuješ vlastne je to tak. šupnout znova. Je to tak. A jdeš tomu hodit naproti. Je to přece jenom statisticky nejnebezpečnější sport. Ale akože zo skaly som skočil, alebo teda base skutočný som len 13 krát, ale je to vec, ktorú chcem práve preto, že si uvedomujem tú veľmi ľahkú malú chybu, ktorú spraví, že mám brutálny následok, ktorý nemá šancu prežiť, tak k tomu pristupujem tak akože pomaličky. Naozaj pomaly. A keďže som začal trochu viacej lyžovať, tak mi nevychádza toľko času, aby som chodil skákať zo skal, ale to príde. Hej. Stále to tam akože trošku tak buble a pomaličky už som zistil, že viem vyskočiť a viem sa udržať, hej, v tom kontrolovanom páde na začiatku, čo mi robilo brutálny problém. Predtým som proste robil salta a to akože vyzerá cool, ale to znamená, že nemáš kontrolu. Jasne, ja som nemal kontrolu. Prvé 2 sekundy a keď skočíš zo skaly, od ktorej máš meter a nemáš 100 výškových kontrol, tak tam musím mít 100% kontrolu a je jako jednoduché dokaziť. No. Tak když se to stane, tak to jste bušli na skalu pravděpodobně. Takže to není jenom tak, vlastně přijdeš, skočíš a prostě... Není to úplně tak. A co třeba wingsuit si zkoušel někdy, nebo? Predtým mám prirodzene rešpekt a myslím, že sa tam nikdy nedostanem. A aj keď ma to čiastočne fascinuje. Je to on record tady, jo. Pýtali sa ma to už viacerí, takže hovoril som o tom. Mám voči tomu veľký rešpekt, pretože máš veľkú výkonnosť, to je niečo... trošku spomalím. Máš na tom veľkú výkonnosť, čo znamená niečo ako keď sadneš na babetu a sadneš na 1000 motorku. Keď do toho šáhneš na babete, tak aj keď sa vytrepeš, išiel si 40. Ale v 200 ťa omotá okolo značky, proste to nedáš. Hej? A toto je to isté. Ten wingsuit, poprvé, potrebuješ mať šialene veľa naskákané z lietadla v tom čo najbezpečnejšom, čo je strašne veľa peňazí. Hej? Lebo to musí byť ofiko. Ja sa s wingsuitom, keby som sa hodil z padáku, som mŕtvý. To je na 100%. Proste to neukerujem. To je prvá vec. Druhá, keď vyskočíš, tým, že máš veľký výkon, ty musíš mať ten výskok absolútne perfektný. To, že stačí, že si do šikma, alebo prídeš hlboko, prídeš na plitko, jak máš tú veľkú plochu, tak teba môže hodiť do nejakej negatívnej zatáčky, alebo proste nemáš tú kontrolu. A najviac ľudí sa zahluší nie takzvaným slikom, to znamená oblečený bežne, takto ako som, môžem skákať base, ale práve na tých wingsuitoch a práve na tom exite. To je prvá vec. Že skočíš trochu viacej dole hlavou. Jasne. A už proste, keď ti to zabere po tých 2 sekundách. Tak to proste stočí. Lebo to má veľkú výkonnosť, tú klzavú. To je jedna vec. A druhá vec, dneska, ak som to správne pochopil, ale ja hovorím, ja som taký base jumper. Proste srandička, nič vážne. Takže amatér. Sú tie benchjumpové, tie veveričky tak vystúžené, že vlastne predtým sa sťažovali ľudia, že keď letel, tak to držal vlastne na svaloch napnuté tie ruky, lebo mal tú blanu. A to sa nezdá, ale za minútu akože... Na svalovicu. To je masaker, hej? A ešte treba skáčeš z 3000 nadmorských, hej? Tak prišli s tým, že tie blány sú nafukovacie, že sú to proste tie krídla, ako ja mám na padáku, ale to znamená, že oni sú tuhé. Áno, ty len prstíkmi alebo proste výrazne... Už to nezbalíš. Ale nezbalíš. Ale keď chceš hodiť padák, jediná možnosť je proste potrebuješ to vedieť zbaliť. To znamená, letíš blízko, máš veľkú rýchlosť a teraz kurňa nevydáva. No a čo? Nemôžeš hodiť. Aj keby, akože keď to hodíš 200, tak väčšinou sú dolámané krky alebo čo, ale proste je tam nejaká šanca, dačo. Ty musíš vyplávať
hej, do úplnej nuly a vtedy to hodiť. To je jedna z vecí, je tá, že keď to nerobíš symetrický pohyb totálne, lebo túto ruku máš voľnú, túto nie a musíš vytrhnúť, takže teba vždycky nejako trošku skrúti a tak, ešte kým sa odzipsuješ a stáva sa, že chlapík nenahmatá. Má pol sekundy na to, aby to trafil a hodil a on to nechytí. Netrafí, má zamrznutú ruku, lebo dlho letel, necíti si prsty v rukavičke, má minulý chlapík zahlušilo, pretože malo jednu bundu viac a mu to nevydávalo. Lenže ty máš taký jadroš, stres, neviem čo, že on proste nešiahol na to správne miesto v tom správnom momente a kydol. Chýbalo mu 50 metrov, že on potom to akože zrovnal, dáko a snažil sa doletieť do vody a chýbalo mu 50 stôp, písali, aby drbol do rieky a možno by to prežil. No a to všetko je proste toľko tréningu, že by som už pravdepodobne nemohol robiť nič iné, len toto, ak by som chcel žiť dlhšie. Dúfam, že chceš. No tohle už je fakt úplně ustřel jako někam do jiných sfér pro mě, no. Musíš sa tomu venovať naplno. To už je tak cibriť, že nemôžeš v podstate robiť nič iné. No dobré. Prosím tě, je to opravdu tak, že jsi připraven zemřít, když jdeš do některých svých výzev? Keď sa fakt hecujem, tak mám ten pocit, že presne tu môžem zostať a som s tým akože OK. Ale tie procesy, ako sa k tomu dostať, celý ten, nazvime to berserk, hej, cez tú muziku a krík a tak sú, nedá sa to vždy. Fakt, ako vravím, niekedy som sa proste otočil, lebo som sa do toho nedostal a začal byť taký gumový a neviem a čo a zbytočne rozmýšľať. Může být ještě jako docela triky nebo náročné. Ty se dokážeš do toho vyhecovat, to věřím, že ten moment prostě třeba přijde, jo, ale pak to udržet. Ten hec těch 18 hodin v kuse, víš, nebo něco, prostě. Musíš jíst. Pak už se do toho hodíš a pak už, jasně, už existuje jenom cesta nahoru třeba. Ale i tak. Najhoršie je tam zastať, presne tak. A nieraz sa mi stala situácia, že, ja neviem, som kydol a na padáku sa mi zamotal proste šnúra a som drbol o zem, mal som nejaký ľahký otraz mozgu, proste nejaké dobitý celý. A presne adroš tam byl a že kurňa Ďuro, teraz to musíš okamžite odpáliť, hneď letieť, kým ten adroš máš a udržovať ho, lebo mal som skúsenosť, že som treba spadol v Tatrách, pozbieral som sa, hej, že adrenálne, všetko super, nič mi není, celý modrý a čo ja viem čo, liezem 2 hodiny, prišiel problém a zrazu, jak keby ma prešiel vlak. Proste úplne rozbitý, totálne. Takže udržovať ten adroš to pomáha, no. Treba sa v tom stále udržovať v tej hladine. Jasne. A jako pro mě je to furt ale těžko uchopitelná představa, víš, prostě jako dostat se fakt do toho bodu, že jsi úplně smířený s tím, že dneska, když to přijde, tak prostě to přijde. Že jak mladý chalán, co máš všechno ještě před sebou, víš, všechny ty výzvy se na tebe čekají a tak. No, zajímavé. Každopádně při jakoby svých solo výstupech tak se ti stávaly momenty, že jsi byl na 2 cepinech třeba, z toho jeden se vyšmykl a zůstal si v podstatě vyset na jednom. No a tady už je to jasné, že v podstatě o tvém bytí a nebytí rozhoduje jenom náhoda nebo štěstí, nebo jak tomu říkejme. Tak si v tomhle fatalista, jakoby přijímáš ten fakt, že smrt rozdala karty prostě a jedem i teďka, nebo jak se na to díváš? No, samozrejme je vec, alebo teda je ten pohľad, ktorý riešiš nejakou racionálnou cestou a je potom to absolútne živočíšno, kedy ti prepne to telo a nerozmýšľaš, hej. Mne sa stalo, tuším, že to bolo na Egerii, už som tam išiel ten posledný záver a mi obidva cepiny vypadli. Ja sa mi vyšmykl, bol tvrdý ľad, ja si to tak pamätám, hej, a proste v tom istom okamihu tam boli naspäť. Zasekol si spadky. Hej, akože nebol to strašne strém, bol to nejakých 60, ale keby som meškal 0,2 sekundy, tak idem dolu. Hej, lebo jak sa ti vyšmykne, tak ty sa proste od toho vzdialuješ. Dobre, teraz keď bude letieť okolo guľka, tak chytím zubov, hej. Po 3 nehlazení. No. A proste išiel som hore a dobre, Ďuro, čo bude ďalej? Ďuro, a takýchto situácií bolo zo pár, hej. Hele, soudě podle té emoce na vrcholu, po tom, co byla vidět na tom videu, tak věřím, že to bylo jako intenzívne, no? Celkově. Bolo. Rozhodne niečo, čo si zoberiem aj na druhý svet.
No hele, ještě jedno z tvých videí na YouTube začíná slovy jmenu se Juraj Koreň a takhle jsem zemřel. A mnozí by řekli, že to je ten pravý aspirant na Darwinovou cenu. Ten Juraj Koreň, no. Ja si to popravde veľmi často, keď cítim, že ty koky, toto je tak 50/50, ale proste môj subjektívny dojem z danej situácie je, že tá šanca je mizerná, tak aby vedeli, že ja som vedel, že som... Jo, že to toho šiel proste... Áno, nie, že debil. Vedomne. Vedomie, hej, tak akože, ale niekedy to tam dám, keď mi to tak akože vyzníva, že sranda, hej, a niekedy to tam nedám, ale veľmi často to začínam, preto si napríklad aj dosť často kričím posledných pár rokov, že Valhalla už idem, aby som to proste vedel v sebe nejako prijať, lebo je s tým strachom aj možno... by som to rozvinul, že ľudia, ktorí robia drsnejšie veci ako ja a sú takí, je ich výrazne viac ako tých, čo nerobia, tak sa na to môžu smiať. Ale ten strach je veľmi subjektívny dojem. Jo. Toho, čo sa bojíš ty, sa nebojím ja. Ale toho, čoho sa nebojím ja, toho, čoho sa bojím ja, sa zase nebojíš ty. Hej? Napríklad to ste mohli vystrihnúť, ale decka, hej. To je akože, čo si to, skočím dole do skaly. Ale to vystrihni, jasné? Ale pak je to ještě jiné, když je to tvoje děcko najednou, víš? To právě najednou se k tomu jakoby přistupuje. Stále sme v tom, že toto vystrihujete? Ne. Sakryš. No proste, ja som to chcel trošku zahrať tady do vtipna. Tady sa nestříhá, Ďuro. Jasne. Ja som to chcel zahrať hlavne do vtipna, ale proste ten strach je subjektívny dojem a proste, ja neviem, lyžujem prvýkrát niečo strmé a svieti tam do toho o 11. slnko, je to južný kuloár, má 50 stupňov, dajme tomu 55. Kurňa, ale to už tam je napečené, to možno pustím si lavínu z tepla, hej? A má tam schrúme, no tak aby vedeli, ja som vedel, do čoho idem, mám sa Ďuro Koreň a to som skončil. Bam, ideš, hej? A vydalo, hej, ale keby som tam druhý raz, tak už to tak neberem, lebo už tých 130%, čo som tam vtedy zažil, už treba by som nebol taký vyplašený. A práve preto to vravím, že treba aj ten strach brať subjektívne. Každý má inú úroveň voči nejakým veciam podľa toho, ako to cíti fatálne. No a je dobre si zakričať, aby vedeli. A dostávaš za tohle někdy hejt od lidí? Boli také roky, alebo hlavne zo začiatku, ale tak to je, myslím si, že normálne. Klasika komentáře prostě pod nějakým příspěvkem. Ne, nebo jakože od lidí jako takhle osobně. V tom horolezeckom svete to bolo také, že solujem, že sa chcem zabiť, ale zo zásady veľa horolezcov aj lescov. Zo začiatku. Já myslím, že tam spíš jakoby přijdou lidi, kteří to chápou, že v podstatě ty to posouváš ještě na nějaký další level, který... Zase, ja nie som nejaký vycibrený horolezec. Ja skoro vôbec necvičím, netrenujem, nechodím skoro vôbec na boulder, nelezím skaly. Ale lezeš, proste děláš to. Tak to je ako... No jo, ale potom proste príde niekto, ja som začal ako paraglidista, celý život aj budem proste pilot, hej, a potom som nejako, že kurník v zime sa nedá lietať, chýba mi adrenalín, proste potrebujem sa báť, zobrali ma kamuši liesť do Tatier a tam som objavil, že wow, tu môžem proste drogovať športom opäť, aj keď sa nedá lietať a je to super, mám proste do Tatier som chodil vlakom ráno a tak ďalej a proste prišiel som tam ako úplne z inej grupy, čo nemyslím to vzlom, ale proste neverili mi. A je to úplne normálne, hej? Že proste sa nezabijem o týždeň. Možno, že by sa to stalo, mal som trochu šťastia, zatiaľ to vychádzalo, ale stretol som sa s tým a nemyslím to vzlom, ani to neodsudzujem, lebo je to úplne prirodzené, hej? Že málo kto skutočne sa vie dostať do toho tvojho nastavenia, do toho, čo je pre teba dôležité a čo ti príde krásne a čo vlastne chceš, lebo každý má tie ciele iné a zo začiatku tam to bolo a teraz už je toho menej a popravde ani som si to nejako... Nevenuješ tomu pozornosť. Už nie. No. Aby to neznelo, že sa tu robím nejakou obeťou, ale nejako už to moc... Jo. Já jsem spíš měl na mysli, víš, takové ty klasické, prostě to, že ty se jako nezabíjí, ale prostě potom tady ti musí někde zachraňovat někam a toto a že vlastně jako do toho vtáhneš ty jiné lidi a záchranáře a vlastně plýtváš nějaké prostředky tady na to, že chápeš. Jo. Vieš čo, k tomuto som sa až tak úplne nedostal. Je to přijde jako takový jako velmi častý narrativ, víš, když někdo dělá nějaké extrémní věci, tak potom to ta společnost v tomhle směru odsuzuje prostě, že... Druhá vec je, kam to dostaneš.
akí ľudia sa dostanú k tej informácii, že takéto niečo som urobil. Hej. Jednou z mojich skúseností je, že som odmietol rozhovor proste v médiu, ktoré viem, že to nedáva zmysel, lebo to je, tuším, Sokratová myšlienka je nevedomá väčšina a vedomá menšina. A v podstate s nikým z nich sa nemusíš rozprávať, pretože nevedomá väčšina to nikdy nepochopí a vedomá menšina to pochopí aj bez slov. Hej? Čiže rozprávať do bulváru o freesolovaní veľkých stien, hej, nemá veľmi zmysel. Lebo väčšina tých ľudí tomu nemá absolútne šancu rozumieť, čo im nezazlievam, lebo ja nerozumiem ekonomike alebo kopec iným veciam, hej, proste. Matematike napríklad. To je výda. A každý proste niečo máme, niečomu rozumieme a niečomu nie. Takže tam toto dosť pomáha, že proste nekričať to všade do sveta, lebo jasne. Nemusia to pochopiť. Ale není ani dôvod proč asi. No jasne. A tak čísla zase, vieš. Čísla, to je v dnešnom svete dôležitá vec. No tak určitě pro někoho, kdo je ještě jako freelancer jako ty, tak samozřejmě ty se asi živíš částečně z nějakého sponsoringu, že jo, a tak. Ale právě ty čísla nemám rád. Ale jako zase tí sponzoři je rádi mají, no. No a to je problém. Aha. No ale i tak si myslím, že si tě drží z nějakého důvodu. Aha, za to jsem jim vďačný. Tak. Prosím tě, takže v Base Jump jsme trošku nakousli a ještě teda zajímá trošku víc to free solo, nebo to solování obecně. Co bylo tvé první free solo, kdy ses k tady tomu odhodlal teda, jakože... Také, čo by som skutočne mohol povedať, že horolezecké free solo, tak bola Severná stena Vysokej, kombinácia Stanislavského cesty, tam som sa potom stratil a odbočil som do cesty, tuším sa to volalo cez komín, lebo sa mi to zdalo akési ľahké, že to mala byť 5K a tam bolo proste trošku pličie. A bolo to teda niečo fenomenálne, úžasné. Bolo to asi rok 2019, hej, 2019, nejaký prosinec alebo také čosi. A z toho zážitku som sa klepal akože tak týždeň, keď vždycky si na to spomínaš, úplne ti proste mi zovrelo srdce a začalo byť a som bol okamžite tam, dokonca sa mi vytvorila akási, to majú Pavlovové psy, že zapnú slintať, takže keď som pustil presne konkrétnu hudbu, konkrétnu skladbu, ktorá mi tam hrala, Gods Have Made Heavy Metal od Manowar, tak proste som bol okamžite tam. Hej, v tom presne, že... A tam bol jeden taký krok, že som fakt zlý, fakt na 3-krát, ty kokos, tu zomre, tu spadnem, a na 3, a ja to sa... Není to nič hrozné, ale proste, vieš, položené... Platná nejaká, ne? No, presne plotná, taký... Môžeš šmyknúť. No, že veľký náťah a nohy o ničom, motika tiež, no, proste. Pekné, no. Takže cítil si pri tom brutální euforii, nebo potom prostě? Pritom, aj potom a dlho potom. A hlavne takú istú formu oslobodenia, pretože som veľmi bojoval s tým, že v podstate som si zvolil ten nazvime to, že šport všeobecne, akýkoľvek ten horský, ako svoj životný cieľ, že toto proste chcem robiť a to je základný kameň a od toho ma len tak niečo neodtrhne. Takže som narazil na limity kamarátov a známych, že nemali toľko času, nemali takú chuť a cestovať a jedno s druhým s tretím, proste klasický lezecký problém. Nájsť parťaka, s ktorým máte rovnaké ciele a motiváciu. A zrazu som zistil, že vlastne ja som v pohode, nepotrebujem parťaka, keď si poviem, že idem do Alp alebo do Tatier, tak idem a basta, či je o 1 hodina ráno a idem liesť, alebo v decembri na Matterhorn, tak prostě idem. No a nechybí někdy parťák, jako myslím v té vlastně zase lidské rovině. Není to někdy trošku moc na jednoho Ďurifuka? Tak keď je to někdy moc, tak se otočím. A myslím, že ty prožitky, víš, nebo že vůbec jako tam to nemáš s kým sdílet a tady tahle rovina toho. Vieš čo, s tým sdielaním som dospel do štádia, že si to vlastne píšem. Dosť veľa tých zážitkov mám hodne rozpísaných vo svojom zápisníku a potom ma začalo baviť to dávať von cez video, ktoré si
nejakým spôsobom postriem tak, aby sa mne nepáčilo, dám tam metal, ktorý sa mne nepáči a siahodlhé nejaké myšlienky, hovadiny, ktoré nie sú nejako virálne úspešné, ale to nie je cieľ. Ja si to chcem cez to zachovať a tá kombinácia, kedy máš aj obraz, aj hovorené slovo, aj hudbu dohromady, normálne proste, keď mám depku, tak si pustím nejaké videjko svoje z pred 2 rokov a úplne, že ja, Ďuro, a ty sa tu trápiš. A pamätáš tedy, keď si tam povedal, volám sa Ďuro Koreň a teraz tu umriem. A vydalo to, vieš, že proste tú emóciu môžeš dať aj takto von. Je to inak osobné, alebo je to inak... počkaj si to, pravinu mi to padá. Je to inak... inakší spôsob vzdielania, hej, že je taký menej osobný, ale zase ťa tam nechcem povedať, že nikto neruší, ale keď leziem alebo lietam, tak sa najlepšie cítim proste sám. Už koncentruješ správne. Aj užívaš to okolie, vieš, že ti nerozpráva niekto vtip, ktorý nechceš počuť, alebo ho treba, že ja rozprávam vtip, to je väčšinou môj problém a ten druhý to nechytí, hej, že proste to nie je vtipné. Ale keď ho rozprávaš sám sebe, tak je to zaručené vtipné. Ale pak takové ty chvíle, kdy klepeš sám bivak, víš, někde v minus 25, prostě v sedě, len v padáku, nebo prostě... A vieš, čo vtedy ide hlavou? No? A komu tým prospiejete? V druhé straně? Len sebe. Jako jo, no, ale... Ale vieš čo, to sú krásne. Sú to krásne zážitky. Áno, boli to a tak a človek sa z toho dáva dohromady dlho, ale proste vždy si nás spomenieš na to, ako si 13 hodín pozeral na ten mesiačik, ktorý sa vôbec nehýval. Ale proste pozrieš na hodinky, nič sa nesmenilo. Ale mrzne prdel, nohy, všetko, hladný. No, proste krása. Každopádně doporučujem Ďurifukův kanál na YouTube. Je tam spousta fakt zajímavého matroše. Pastová úplně pro oči a pro duši. Tak je tam spousta oduševněných myšlenek. Tak, teďka mě v podstatě ekologicky navazuje ta alpská trilogie. Jo. To zdolávání těch velkých stěn, solo, něco bylo free solo, něco bylo jako solo. Začalo to teda na Joras, Grand Joras. Tam popiš nám trošičku tady ten lens, prosím tě, počín teda. No. Tam se to povedlo vlastně i s tím sletem dolů, že jo? Jo. Ja som bol deň predtým, alebo 2 dní predtým liesť, môj plán bol vyliesť super couloir na Mont Blanc d'Itacul. A najprv som sa, teda nešli lanovky, ale to nie, že bol problém, tak som si dal 2,5 tisíc výšky do bivaku pod Midi. Tam v takej chatičke som prespal a ráno, keď som videl, čo sa deje, že bolo fén a proste bolo počasie, ktoré som zhodnotil s mojimi vtedajšími vedomosťami, akože dobre vyleziem, ale dole nezletím. Tak prídem na budúce. A jak som teda zletel len z toho Midi, ktoré je o asi 400 až 600 metrov nižšie, tak som letel a pozerám tak napravo, že ty vole, tam je kopec, tyjo. Tam poviem zajtra. A nejako som to dole, jak študoval, sušil a si ty vole, to je Jurasi, to je ako veľmi. Ty si sleděl dolů, jako do Šamu, zpátky? No. Usušil som sa, najedol, neviem čo, a neviem, či ešte v po obede som tam nevyrazil. To totálny freestyle. Počas toho som nahrával správy brachovi a všetkým, že akože ja som fakt pripravený, že tu umriem a proste bude to krásne, lebo sú tu katedrály žulové a tak som akože romantizoval tie okolité hory a robil z nich dievčatá a proste ich objatí a valky, neviem čo proste. Ale proste ide to z teba, vieš, lebo cítiš, že ideš k takému možno fatalistickému koncu. Je to tady. A proste som to nejako vykmásal. Nie je to ťažká cesta, hej. Tam to je M4, tuším. Tam sa dá čas dokonca aj lyžovať, keď je to v podmienke. Ale bol na hovno ľad. No ja som to pozeral, to video. Byl fakt na hovno. Černý, přemrzlý, ne? Úplne tvrdý. A to 6-krát som bil. To sa ti třiští, že jo, pri každém úderu. No. A ešte ti to padá na tie mačky. Nieraz mi to proste vytrbalo von. Jako tady nejde jenom tu samotnou náročnosť, ale je to jakoby... Mentálna že stránka veci. Je to jakoby vydržet to, prostě ta vytrvalost,
na hrotech celou dobu. Bolo to hodne drsný. Fakt. To metal. Preto tam aj hral a preto som si dole aj nejaké tie Amon Amarth, to je iná skupina a oni také tie vikingské témy presne, že čo to tam bolo, že Isaacs in my hand, screw, akože šroba na boku a idem, Valhalla ma čaká. Bolo to super a podarilo sa mi zletieť, ale celá tá to skončilo vlastne tým, že z toho miesta, z ktorého som ja štartoval, ten Serak, sa udrbal 5 minút potom, ako som odletel z miesta, kde dopadol. Takže si hovorím, ako Jorasi, ďakujem. Idem. Je mi jasné, idem ja tá do ríti odtiaľto, lebo mi dali jasne najavo, že teda to môžem byť šťastný, že to vydalo. A to boli teda Jorasi, hej? Jo. A potom, keď už som začal, že Jorasi, a čo to bolo a tak, a tu nejakú, a niekto a možno mi aj povedal, že či ideš nejakú trilógiu, alebo som nejako na to dospel, že čoho je to súčasťou. A si tak dobre, tak počkám si mesiac, pôjdem na Maťač. Tak som išiel na Matterhorn. To bolo free solo. To bolo hustý. To bolo brutálne, ale a lezecky, vieš, lezieš tam a si hovoríš, akože ináč by som sa bál, ale však nedávno na tých Jorasoch toto som prekonal, hej, tak je to v pohode. A tam boli akože 5-kové kroky, také, že máš obrovský batoh. No práve, ešte táš tu vystroj, že na ten... Ja som mal so sebou 20 metrov úplne zbytočného lana, mal som so sebou spacák a padák a ešte som mal varič, že na nejaký bivak. A proste keď som to vyliezol, nedokázal som odštartovať, tam aj skúsenosti z podobných problémov a tak nevydali a nakoniec som musel si zavolať vrtuľník. Čiže zo zásady ja som dole letel, len nie na svojom padáku na zostupe, lebo ja som si kreten vieš, nabudený z toho víťazstva nad Jorasmi, nad tým ľadovým obrom. Bol, že ja dole zletím, to je tutovka. Takže si neměl nastudovaný cestu. Takže som sa tam stratil 40 metrov od bivaku na, myslím, že sa to volalo Hornli Hut, tá v 4000 na tom východnom rebre. A no, skončilo to tak, že som sa začal vlastne šmíkať v nejakej malej lavinke, ale proste ma to bralo do tej východnej steny, ktorá je najlavinoznejšia. Ja som si hovoril, keď som sa zdigal ešte pred ňou, hej, tak čo to bude tam vstúpim a proste pôjdem dole. Tak som tam akože chvíľu špekuloval, bola aj zima, bola noc, jedno s druhým, niekomu som zavolal z tých mojich mentorov horolezeckých a rozhodol som sa, že teda som prehral, že to nedám. Tak ma stade vytiahli, no, ale ako bola to veľká lekcia, ktorej ako bolí to sa vrátiť, už som to prekonal a my zo začiatku to bolo také, vieš, že čo si myslel a čo, ale úplne to chápem a treba sa k tomu vrátiť, lebo vyhrávať vie každý. A to ma naučil naozaj, že Ťuro, naštuduj si tie zostupy. Fakt sa ti to môže veľmi ľahko vypomstiť. Jo. No a z Eigeru som si to už naštudoval. A tam si sletel teda? Tam som taký zostup. A ty tam zase neměl podmínku. Jo? Tam som tiež fúkal trochu z boku a ono je to, keď si tam sám, hej, a teraz si predstav, že nemáš mačky, tak čo sa ti na 30 stupňovom svahu stane, keď na ňo položíš nohu a je zľadovateľi. No, ideš dolu, hej. A ten vrchol na Eigeri to má 50-60. No jasne, a ty nemáš mačky, pretože nemôžeš štartovať mačka? Mám, len potrebujem ten paraglide niekde rozložiť, niekde položiť a dostať do vzduchu. Hej. No. Mám na chrbte 20 kg matrošu, železa, proste to si fakt ťažký. To nemôžeš len tak hodiť. To by som musel strašne dlho trénovať. Samozrejme, akože keď sa tomu povenuješ, tak to časom možné je. No ale tam je treba proste skontrolovať šnúry, všetko si pozapínať, niekde ten padák proste mať chvíľu položený tak, aby si ho vedel dostať nad hlavu. No a to, keď máš človeka, ktorý ti ho takto chvíľočku, tú minútu podrží, tak nie je problém. No to je dobrý ten parťák, když tak. No, ako... A on ako pôjde dole? Ho tam nechám? OK. Akože dneska by som možno, že už vedel, čo mám robiť, ale nemal som dostatok ani energie, bol som tam predsa 3 dní a ani skúsenosti, ale tak som tú trilógiu bral, že je to v podstate v tých horolezeckých knižkách, ktoré som si potom trochu študoval, bolo, že boulder, skaly, viacdĺžkové skaly, letné Tatry, zimné Tatry, letné Alpy, zimné Alpy. Veľké steny severné. A potom môžeš špekulovať vo veľkých horách, takže bolo to ako skôr trénink. Jo, takže ale ta severka Eigeru, tak to byl metal a to je v podstatě je to ten korunní klenot. Těch bol konečne 3 a to je ta největší sada prostě. Ale to není ani také ťažké, jak je to strašně dlouhé. Strašně dlouhé. 3,5 kilometra. 3,5 kilometru si v podstatě ve stínu, že jo, mrzneš tam celou dobu. A teraz si predstav, že ja som psycho.
asi polovicu z toho 3,5 kilometra šiel 3-krát. No jasně, to byla další otázka, v podstatě ty techniky toho solo lezení, že ty vylezeš délku a musíš potom slánit dolů, odvázat to dole, zobrať haraburdy a znova. A zase valit nahoru po žumárech, nebo... Ne, liesť. Málo kedy používam žumar, niekedy áno, ale máš dynamické lano, potom žumarovať je hovadina. Veľká väčšina toho lezenia je aj tak položené, vieš, takže... Tak si dal 3-krát tú stenu. V podstate, dvakrát, nie celú. Ale, pardon. Ale bolo to viacejkrát, ako by sa to patrilo. Čiže ja keď som to tak rátal, 4,5 km má tá cesta, tak nech som si dal 5. Ale ty koky. A najmä ten božský travers, vieš čo to bolo? Chalani tady prebehli predo mnou, tam bol nejaký tým proste. Si hovorím, tak ja tu budem 2 hodiny. Lebo do strany tam, do strany naspäť. No to jo. Ešte raz. Pretože tam ani nesleníš, že? Aj keď spadneš, tam som mal, že na 60 pendl do prdele do previsu, vieš. Ty kokos. Ani chyty, vieš, to je proste... Dobré psycho, no. Tam byli vlastne akoby nejaký tým před tebou. Tam ma predbehli v ten asi druhý deň. Potom mi aj desi hore nechali odkaz a plyn na moju poslednú noc. Že si dobre. Bolo to fajn. Ale prvé, čo mi povedal, že si crazy proste. Prečo a si to musí dosť šialené byť v takové gigantické stene sám, ne? Úplne. Jako... To musí byť intenzívne pocity. Je to krásny pocit, ale keď si zoberieš, či už to bol Bonatti, alebo všetci títo machri starí, tak pohoda. Jasne, už tam byli před tebou. No. A on tam bol kurník šopa prvý v Maťači, bože, jak sa on volal. Nie, ten Frantík. Nie Bonatti, ale ešte jeden. No, to sú tie... Tu Severku, kto vyleze první, jo? Nie Šmidovci. Tam potom ešte Sol, a to bol jeho pokiaľ posledný výstup. Ale to si nespomenul. Ale čo chcem povedať, že boli tam typci hodne dávno pred nami a dali to ako prvý výstup a bol tam trebár sám. Hej? A to je akože s nimi sa nemá šancu porovnávať, ale keď to zvládli oni, tak to nemôže to byť také ťažké. Ale zážitok je to rozhodne krásny. No, ale ty tohle, co by v podstatě pro mnoho lidí bylo jakože ten hlavní cíl, tak ty to bereš jako přípravu v podstatě. Ano. A ty další projekty, které postupně realizuješ. Áno, rád by som. Tak už sa cítiš ready? Áno, poviem pravdu, že tá trilógia naozaj posunula hranice toho, čo si povie, že je ešte možné vydržať a zvládnuť. A verím, že postupne sa k tomu prepracujem, ale poď, ďalšia otázka. Další otázka, tak já bych to možná kopnul teďka na ten jako velký projekt, který máš už jako řadu let. Začalo to, původně se jmenovalo Seven Virgin Summits, nějak se to začali s Parťákem, s Mišou Sabovčíkem, ale pak se to vlastně nějak jako stalo tvůj solo projekt a ty teďka tomu říkáš Veni Vidi Volavi. Je to tak? Áno. Prišiel som, videl som, letel som. Alebo plachtil som. To je krása. Můžeš trošku představit, o co jde teda? Takže tá prvotná idea bola Mišova. Hej, ja som sa na nej priživil, to sa priznám. A my sme sa potom v 2019 vlastne rozišli, že on... Iné vize proste. Nechcel v tom pokračovať a v podstate ide o to vyliesť prvý výstup alebo Panenskú horu na každom svetadieli, ktorých je 7. Preto Seven Virgin Summits. Takže i prvovýstup se tam počítá. Protože tam si říkal, jak to chceš vlastně dát jako v Evropě? Že áno, prvotná idea bola Panenská hora, ale boli sme dvaja. A si hovorím, tak keď som sám, môžem to trošku možno upraviť, tak som si tomu pridal, že aj prvovýstup by mohol, lebo práve tá Európa by mohla byť ťažká. Ale uvidíme. Zatiaľ ten posledný bol Panenský podľa dostupných údajov, ktoré sme mali. Ja som to komunikoval s American Alpine Journal, ale samozrejme to bolo hodne priemerné, ale keď to dám solo, tak by som bol spokojný aj s prvým výstupom. Hej? A verím, že sa mi to samozrejme podarí. Bol som teda v Antarktíde v 2017, boli sme v Grónsku v 2019, to je ako Severná Amerika, a potom som teraz neviem, či 4 alebo 5 krát nebol v Himalajách skúšať, kým som teda konečne dobojoval niečo, čo som si očkotol, že dobre, Ázia by bola. To je ten cieľ proste.
ty jsi říkal 4 neúspěšné pokusy, zdal někde předtím to byly nějaké jako... Co se tam ztroskotalo vůbec? No, tak hlavne vysoké hory sú vysoké hory. Hej, to proste tá aklimatizácia je celá veda, obzvlášť... Ale letání asi taky, že jo, v těch výškách bude trošku jako jiná disciplína. Je pravda, že som dospel k nejakému poznaniu novému. Ale ty máš taky trošku takový empirista taky, že jo, nejenom stoik, ale... Empirista, presne. Ja si to musím odsrať na vlastných. Nie nejaké tam výpočty, ale pritom by to stačilo akože napríklad naťukať, kde si dneska do tých GPT, ale ne. Možno, že ja si myslím, že on o tom nebude nič vedieť. Tak aby sme to dali trošku do late, no. tak stroskotalo to väčšinou na tom, že som nezvládol aklimatizáciu. Takže výškovka tě prostě sundala někde. Čo ako už som to trochu pochopil, že my mladí sme navyknutí výrazne viac hrotiť, že bežíš alebo proste cvičíš, tak sa tlačíš do toho svojho maxima a to tam vôbec nedáva zmysel. Tam naozaj proste každý to má inak, niekto zvláda výšku a som na neho naozaj žiarlivý, ale výrazne lepšie. Ja to nezvládam, ale stále sa mi tie hory páčia, takže sa mučievam a musíš proste pri tej aklimatizačke byť nie že zo 6 do 3, ale kurňa medzi 1 a 2, hej, že naozaj nezadýchavať sa a dať tomu čas. A vždycky bol ten moment, kedy, a stalo sa to len niekoľkokrát, hej, ale proste som navyknutý, že keď robíš nejaký ten silový pohyb, hej, že treba zjesť schod, hej, tak vieš, a toto keď spravíš za deň 50-100 krát na tých schodoch s tým ťažkým batom počas aklimatizačky, že pučíš tie tlaky, tak proste ma to sundalo. Sundalo ma to v Indii, keď som tam skúšal taký 6500 mal asi. Alebo 6200. To byl první jako výprava do Indie, do Himalají. Jo. No nebola úplne moja prvá, ale prvá s tým, že chcel by som niečo liesť. Tam som sa otočil asi, ja neviem, 5-8, koľko to nejak tak mohlo byť proste nejak vysoko. Ale aj silno fúkalo, to by ja som asi zvládol, ale proste mne trešťala hlava a nedával som to. Potom som bol s háčkom, tam som dostal aj výškovku, aj horúčku dengue, takže sa mi dodnes smeje z toho háček, že som videl psychedelické obrazce a proste som dofetovaný z toho. No a až teda minulý 2025 listopad sa to u vás volá, tak mi to vyšlo. Som bol v Indii a som si vlastne preletel 80 km Himalajami, pristal som v 5000, rozbavil stán, zobral so sebou lyže, padák a vyliezol takých, myslím, že to malo 600 metrov tá stena, nič extra, hej, ale v rámci možností on-site freesola s padákom a s lyžami. Krásne, ale to video z toho je úplne... Vyžil si? Topka, jo, krásne, fakt. A môžeš klamať, že to bola nuda a patetická. Ne, super, to bylo krásné záběry i vlastně má to pointu nějakou a jakože to už během těch let, co točíš, jo, tak už taky vlastně s tím můžeš zacházet lépe a tak. Ďakujem, vážim si tvoj pohľad na to. Kritik tady vlastně velký filmový. ne, jakože super. Tenhle počin se mi hodně líbil. I tím, že to byl v podstatě takový jako objevitelský kousek, že jo, někam zaletíš, prostě vyhlídneš si ten kopec, ty jsi vlastně dopředu vyhlídl nějaký... Úplně jiný, ale pak si to oblítl nějak, že jo, a tam si zjistil, že je moc skalnatý, ne? Ano. Tak si vzal ten vedlejší. No vedlejší, bolo to tak 30 km vedľa a to v Himalájach je proste, že ťa už nikdy nenajdu, keď si tam zlomíš nohu. Jasné. No tak to je přesně asi v tom střihu, jak si to přál, ne? Presne tak, ja som bol z toho veľmi šťastný, pretože tá sloboda takéhoto pohybu a konania v športových medziach je fantastická. No a přesně ta svoboda toho pohybu, tak mě napadá, že asi jako nemůže být svobodnější pohyb v těch horách, než jako kombinace lyže a padák, ne? Lyže, lezení, padák. No vlastně. Prostě pro mě to vždycky bylo, ale ty lyže v těch horách ti najednou otvíráš to hřiště úplně brutálně, jakože stíneš toho mnohem víc, prostě až si sjedeš něco, jako sklouzneš, máš si to fajn pocit, než si někde jako víš, brodit tím sněhem, no, prostě
jak otrok a ty k tomu přidáš ještě to lítání. Boha, to mi připadá fakt jako ultimátní kombinace. No. Vidíš, že sa osmievam ako slnečko, teda hovinko na slnečku, ale proste je to tak. Je to wow. Fakt a verím, že sa mi niekedy to podarí ešte zlepšiť, že vychytám, zase som sa niečo nové naučil a tak a prekonal nejaké tie svoje vnútorné bariéry a má to podľa mňa veľkú budúcnosť, lebo cez ten padák dokážeš prekonať proste šialené vzdialenosti a veľké problémy, hej? Že teraz sa ti stane, že máš čelo ľadovca, ktoré by si preliezal proste 3 dní a necháš tam materiálu na milu, keď veš a ty len vyjdeš vedľa na kopec a ten problém nejakého ľadopádu kumbu, kde musíš mať proste, ja neviem, koľko rebríkov, si povieš, chalani, čaute. Akorát, když jsem se díval na to video, viděl jsem tam ten jeden start, kdy ty si tak běžel a teď si úplně pak tamhle 3, nebo možná i míň, si v podstatě jako se vznesl na ty trhliny, kde by se totálně dolámal, že jo. Tak tam, kdyby ti to najednou trošku propadlo, to křídlo, no. Myslím, že to tam nemám, ale kričal som si, že ja idem a vydalo yes. Bolo takých situácií viacej, ale zase to je možno dobre vysvetliť, že na tých lyžiach dokážeš v podstate ísť strašne rýchlo. A ja som veľmi často tak štartujem práve na snehu s tým padákom, že ja napeckujem, to je keď vytočíš motor a proste a pustíš tú spojku, až keď sa k tomu blížim, že pritiahnem a vtedy sa vznesiem. Že ono to nie vždy je až tak na hranu, hej? Že mám to v ruke, aby som využil ten prebytok rýchlosti na to, aby som sa vzniesol a čo najlepšie prekonal tie problematické seraky, ale je pravda, že ten posledný štart, akože únik to bolo, ako tam to boli centimetre, že mi to do tej šluchty, to bylo zlé. A vieš, už posledná vec. Valhalla, už jednou nohou ve Valhalla. No? Tak, boli tam centimetríky. A co bylo třeba nejnáročnější na téhle expedici, jako celkové, kdybyste měl zhodnotit? Nebo jako šlo to jak na drátkách, tak říkají, až na to, že si netrefil ten správný kopec, ale jako při tom plánování. No, tuto sa musím trošičku zamyslieť. Čo na tom bolo asi najťažšie? Sa rozhodnúť, že teda ten skalnatý pôvodne vyhľadnutý nie. Ten primárny cieľ. A vlastne prispôsobiť sa situácii, čo je jednou z tých základných čo je jedným z tých základných kameňov tejto kombinácie, je práve to prispôsobenie sa situácii, lebo nieraz sa mi stalo, že som si doma niečo nakreslil, hej, a tu pôjdem, táde preletím a tu to vyleziem a čo, hej, a prídeš tam a zistíš, že a čo teraz budem robiť. Ale keď to necháš také otvorenejšie, hej, že sa proste uvidím, veny vidy, volami, proste prídem, uvidím, uletím a možno sa pre niečo iné rozhodnem, tak to bolo super a strašne som tam špekuloval, lebo ja som si zabudol doma v Európe GPS tracker, taký akože komunikátor, čo nie je úplne akože však dobré, ale no. A povedal som bráchovi, že idem na ten kopec. Hej, a ja som letel na 30 km iným smerom a to ale je úplne iná dolná, proste keby aj sa naozaj stane, že ma niekedy hľadajú, že tam skončím, alebo že ma nikdy nenajdu, lebo proste som bol úplne v inom, vieš. A jak sa zbalil, že si zapomnel takú vec? Narýchlo. Ale tak čo nemáš, tak nepotrebuješ, že? Jasné. Tak, nemal som ani ponožky, tak som mal tenké, nemal som ani lyžičku, tak som jedol tubou. No. A tu sme k tomu minimalizmu, čo sme sa na začiatku bavili, že prečo mi je to milé, keď sa vedia ľudia tešiť z mála, tak mne to presne pripomína ten horolezecký alebo proste ten expedičný minimalizmus. Že dobre, spravil som 4 oblúky, ale teším sa z toho absolútne proste z duše, lebo je to pekné. A z mála. Hej? Krása. To je krása. S oslým mustek hezky. No a tady tyhle teda paraalpinistické výstupy, dá se říct, je to jako směr, nějaký paraalpinismus? Povedal by som, že áno. Jo. Mám pár priateľov, najmä z Alp, ktorí sú treba aj Red Bull atleti a tak, ktorí takéto veci riešia a má to veľkú budúcnosť. A je to jako něco, co už oficiálně lidi berou jako směr prostě sportovní, nebo je to pár nadšenců bláznů, já nevím, jak si to mám představit, víš? Čo je blázon? A čo je pár? No tak spíš mě zajímá, jestli to je něco, co jako ty třeba teďka asi jako průkopník v tomhle směru? To nie som. Ne?
Ne, je to prostě v Alpách na západe, obzvlášť Chamonix. Ale tak třeba v Himalajích jako asi nejmoc lidí se tohle provozuje, ne? No, asi nie, no. Ale akože v Alpách veľa trénujú a veľa blbnú, najmä v okolí Chamonix a potom tí Francíci, oni sú fakt mocní, majú jednak aj sponzorské podmienky, ale proste oni keď vyrazia, neviem, či si spomenieš, neviem, či sa volá Dubois, alebo jaký amatér, tá francúzska, on vybehol na Nanga Parbat solo, najrýchlejší známy čas dole zletel. Takýchto iný Frantík zrovna pred 2 rokmi vyliezli na K2 a standemovali dole, hej. Okay. Takže s tými lyžami v Pakistane, to som odkúkal, keď sme tam boli točiť pred 2 rokmi a tam tak riešili Nemci s Francúzmi tiež jeden podobný výstup. A práve tie lyže bolo niečo, čo mi tak trošku otvorilo obzory, pretože lietať je fasa, ale ako náhle si v tej veľkej výške, kde je riedky vzduch a kde je toho snehu veľa, bez tých lyží presne to, čo si hovoril, že sa brodí. No lenže keď si v 6 000 a chceš odštartovať, tak tvoja minimálna rýchlosť nie je 25 za hodinu, ale je 40-45 za hodinu na to, aby sa vôbec vzniesol. Bez lyží to nedáš. To nedáš. No, a ešte utekaj s 30 km v snehu. Čo si? Blázen? Musí ti fúkať a vždy fúka zle, takže s tými lyžami si zrazu väčší král. Jasne. Takže je to také, je nás pár, nie je nás málo, nie je nás nejako veľa, ale rozhodne nie som priekopník. A všichni ste blázni. Môžeme to aj tak povedať. Dobré msto. No a ještě prosím tě, ta poslední kombinace, Janka, kterou jsme úplně neprobrali, je Hike and Fly. To je nějaký předstupeň tady tohodle, ale to je vlastně věc, ve které se pořádají i závody, že jo? A ten nejznámější teda je Red Bull X Alps. Zkusil prosím tě trošku přiblížit i pro jako lajky, co se teda úplně nevyznají. No, Red Bull X Alps je Hike and Fly pretek, ktorý je najdlhší na svete, čo sa týka času a vzdialenosti. Väčšinou má okolo 1100-1200 km vzdušnou čiarou tá trasa. Vlastne pointov je buď to, že ty nesieš padák na chrbte, alebo padák nesie vzduch, alebo padák nesie vzduchom teba. To znamená, keď sa dá, tak letíš, keď sa nedá, tak tiež letíš, keď sa naozaj vôbec nedá, tak väčšinou už chodíš. A tam sa bavíme o takých 2-3 tisíc výškových metroch denne, až po 6 000 dávajú tí najdrsnejší, že vystúpaš peši. A ešte, preletíš tak 100 až 200 za deň. Hej? A ideš vlastne, tam je časový limit 12 dní, tí prví to niekedy spravia za týždeň, niekedy za 8-10 dní. Takže tých 100-130 km vzdušnou čiarou denne, kombináciou či už peši alebo letecký dáš. A tá krása je to, že vlastne naše ihrisko malo, keď som to rátal, tuším, že 800 na 300 kilometrov. Vieš si predstaviť také ihrisko? A tam už to, akou mierou riešiš proste mikro a makro svet, hej, čo sa týka vetra, počasia. Niekedy potrebuješ nájsť miesto, ktoré má 10 metrov šírku, a aby si proste nastúpal. A potom si musíš uvedomiť, že to údolie má 80 km a ústi niekde do Pátskej nížiny. To je to makro, hej. A preto tam nebudem letieť, ale budem letieť desi do druhej doliny, pretože stade ide teplý vzduch, ktorý je stabilný a proste nie je to dobré. Tak to není dobré pro tebe, jo? Trebárs. To som akože, snažil som sa vysvetliť, že riešiš zároveň proste doslova jednotky metrov, ale zároveň desiatky kilometrov. Kontext. A tady to asi bude teda nějaká kombinace tvojí fyzické zdatnosti s tím, jak si teda schopný lítat v těch nejhorších podmínkách. A tu sa dostávame k tej idei antiky, hej, Kalokagaty, teda v silnom tele zdravý duch a proste je tam to fyzično, to chodenie, tá únava, proste ja som si tam zlobil ruku. Ale přesto si dokončil. No tak, lebo domov sa chodí so štítom alebo na ňom, nie? Berserk proste. Dostal som sa do takého fakt, že ja som ani si nemyslel, že má zlomenú ruku, priznám sa, ja som si myslel, že... A tu si pri pádu nejakém, jo? No. Pri blbém pristáni. Tak som to dodžubal a ma tam riadne pochorumalo. A som si myslel, že je to len vyklbené, lebo tak podobne to bolelo, ako keď som mal kedysi vyklbenú ruku, no tak som šiel. No ako nevedel som ju zdvihnúť, tom ramene len tak akože v lakti hýbať, hej, toto bolo, že si vieš predstaviť, lieš C+-kové Ferrari, to nie je nič ťažké, ale tú ruku by si mal byť schopný akože zdvihnúť. Aj pri tom lietaní, vieš, potrebuješ mať takto ruky, že vždycky to bolo, že... Takže nezaspával som vždy, iba niekedy a ma prebrala tá bolesť. No a v podstate je to krásny pre mňa to kalokagatické zhmotnenie
Hej, že aj chodíš, aj lietáš, aj fyzicky, aj mentálne je to husté. Si byl univerzál prostě. No, ale ty si tam vlastně nedopadl úplně špatně, že? Bylo z toho nějaké 13. místo. 12. čo prehral. 12. čo prehral. 13. teda celkem. No, mohlo to byť lepšie, ale mal som druhý deň krízu, kedy som podcenil pri státe a v podstate fúkal silný vietor, všetko som to zvládol, akurát posledné 2-3 metre nad zemou. Proste som nacúval na stromček, kde som nechal nohy a to mi zdraplo padák dozadu, to má šílenú silu v takom vetre a v podstate ten kontakt so zemou prebol najprv cez moju hlavu, preto som taký hlúpy a potom som si ešte niečo s tou rukou. No a bola to hlúposť, ktorej som sa poučil, ale na moju výhovorku, keď cúvaš a padáš dozadu, tak v podstate máš slepý uhol, toto tu všetko. A presne tam bol ten stromček. Ja som pozeral, dobre, vychádza paráda, super, sú tu proste 3-4 stromčeky na celej obrovskej lúke. No a tak toto dopadlo. Ale tak, no. Tak dokončil si. Nejde úplne o nejaké umiestnenie, ale skôr o tú skúsenosť a ten zážitok bol. A letá sa to každý rok? Nie. Potrebujeme sa dať aj akože dokopy. Srúst všichni, vylízať sa z toho, takže je to raz za 2 roky. Aha. Ale to úplne stačí. Akože fakt nie vždy sa dolámu ľudia a tak, ale sú tam veľmi časté nejaké krížové väzy v kolene, menisky rozbité a tak. A treba na to natrénovať proste sponzorov, padáky, všetko. Je to ako... Takže 27. Držíme palce. Ďakujem. Ešte som sa úplne nerozhodol, lebo je to veľký záväzok, ktorý keď už by som sa tam dostal, tak človek chce nejakým spôsobom sa tomu venovať a musíš proste pol roka sa tomu venovať. To znamená žiadna nejaká práca alebo čo potrebuješ proste dať dohromady tie peniaze, ľudí, auta, že to nie je len o mne. Hej? To, že tu môžem o tom rozprávať, je veľkým pričinením a v podstate väčšinovým pričinením ďalších 3 ľudí, až 4, ktorí mi pomohli so všetkým okolo toho, aby som to nebol zvládol. Takže... No a když jsme ještě nakonec, možná se zeptám tohle blbě. Hodina 20. Jak si na tom vlastně s prací? Tady v tomhle životním stylu. No, jak se ti daří? Práca je nutnosť. Máš ako prácu? Jo, samozrejme. Lietam tandemy v Rakúsku. No jasné, to je úplne logické. Samozrejme, čo iné by som mohol vedieť. Ne, tak spíš to tak zapadá do toho konceptu, do té mozaiky Jurifukovi. Hej, berem druhých ľudí do vzduchu a snažím sa im naznačiť. To je ale krásna robota, ne? Skvelý šport, úžasný, fantastický. No ale lítal si v Pakistánu pro nějaké s nějakým kameramanem? To bola tandemovačka di tutti, lebo vlastne ja som robil tandemového pilota pre kameramana s obrovskou kamerou s neviem či 12 objektívmi, pretože to bola akože 360-ková kamera. To bola neviem koľko to malo kilo, niečo medzi 10 až 20, možno 13, možno 18, to si už nepamätám. Bola to veľká sviňa so 4-metrovou rúrou, na ktorej to viselo. On to mal zamontované proste do sedačky medzi nohami. Malo to 4 vrtulky a ešte kabliky a neviem čo všetko. Proste štartuje zo 4000 metrov, na oblečený v 8000-ovej kombinéze proste na tie vysoké vrcholy. Ste dvaja, fúči jak svinia kamene, neviem čo túto trčí, tak to 4-metrová rúra, ktorá sa ti zamotáva do tých šnúr pri štarte. Akože bolo to metál. No. Svojím spôsobom vtedy som to tam vnímal skôr ako výzvu, ktorej sa chcem zúčastniť, ale keď sa na to spätne človek racionálne pozrie, tak to bolo, akože ja by som išiel znova, ale bolo to fakt akože řešíš spoustu dalších vecí. No a tá zodpovednosť, vieš, akože tam nás bolo 30 všudy paraglidistov za ten mesiac. Traja mali nejaký vážny, jeden mal taký ľahší, dvaja mali ťažšie úrazy a jeden proste mu uťalo hlavu. On tam zomrel, proste padol a kamene mu odsekli hlavu. Hľadali neviem, či 3 či 4 dní, takže akože si vieš predstaviť, že nie je tam úplne easy v tom pakáči. Tým sa akože nechcem vysmievať, alebo čo, ale proste... No jasně, no. V Pakači to není easy, no. Zapamätá si to člověk. No a když teda lítáš takhle přes leto v sezóně tu prácu teda, tak kde to je? Príďte do Hintertuxu. Hintertux. Kdo by si chtěl zalítat s Jurifukom, tak v Hintertuxu. Ale nestracajte hlavu. Juro, já myslím, že to byl vyčerpávající, ale kvalitní rozhovor. Díky moc. Já ti držím
pořádně palce na všechny tvoje další výzvy. Doufám, že se ti podaří dokončit projekt Veni Vidi Volači. Volavi, sorry. Ďakujem. Veni Vidi Volavi. A teším sa na ďalší tvoje projekty. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, ďakujem za skvelý čas, ktorý sme tu strávili, lebo aj sme sa zasmiali. Som zvedavý, čo teda vystrihnete a čo nie. Nic, říkám, tady som nestrial sa. Takže ďakujem za možnosť tu byť a verím, že sa teda aj ja niekam posuniem, aby som vám mal o čom mudrovať aj na budúce. Budem si tešiť. Díky. Díky moc. Čauko. Čau.